Opäť vás vítam u ďalšej epizódy za hry SnowRunner. Posledne sme skončili na tejto farme, kde som dovezol ten utopený nákladiak. Zatiaľ mi tu borec zaspal, tak jak som hovoril, drichme ten borec. No nevadí, preberme ho, živé tu trošku. Haló, ale už ti beží kára. Čo, no. Učím sa túto s farmou. No a potrebujeme ešte zarobiť ďalšie korunky. To znamená, že potrebujeme nejakú fajnú misiu. Ja, on zaspí. Tak toto je moc. A keď teda... Samozrejme, potrebujeme tie penisky, tak idem sa pozrieť, tuto je kusok dostavený podvalník. Takže čo sa myslím bude dať a nedať robiť. Trošku otestujem tie malé ikonky návesu a prívesu. Ťažšieho a ľahšieho. Sa na to potom čo vie vialočne, aký sa mám o tú poruke, tak tam skočím. Mal by toto niekde poblíž. Myslím si, že tam je toho druhého svedelka. Tam myslím. Áno, tam je. A má dokonca u seba nejaké... Viem sa povedať, čo to tam má. Asi vôbec ja môžem odvedať, keďže vidím, že je to príves, tak odvedať nemôžem. No. Čo to tu máš, kamarát Fajka? Objevenie príves, pozvali s rampami. Môžem namontovať. To je úplne jasné. Ale čo s ním? Čo to má? Betónové... Preparuje nejaké betónové záležitosti, no? Betónové... panely. Kam s nimi ale? Čo tu sa mi nikde betónové... betónové panely hodia. Myslím si, že sa hodia na tú misiu tej farmy, že hej? Myslím niekde tu. Nie, tu nie. Áno, tak. Toto áno. Tak to môžeme prijať, že? Keď už sme u toho. A to drevená prkná cíli ako vetrami. No tak akože bez tak pre ničomu všetko, pretože... prijať to síce môžem. Ale je mi to úplne k ničomu. Že na to proste potrebujem tie penisky. Som mohol namontovať ten žeriav. No. Tak tieto želieska len vyťahnem asi na hlavnú cestu. Nechám ich tam, tá želieska, tieto betónové panely. Pretože si myslím, že nič iné sa s nimi momentálne nedá robiť. Najmä minimálne bližšie aspoň. Či? Nedám. To si nemyslím. Riadny náklad, tia. Ja som sem bližšie, nič viac nie treba. V tejto chvíli. A mali sú mi teraz fakt, ale že úplne k ničomu. Hej, ale že úplne. Takže ja mám tu takto voľne pohodené. Spustiť rampu, no. Tam môžem na to nájsť vozíkom a poodnošať to, že čo z toho?
To je úplne ničomu. Tam je to teraz úplne ničomu. Takže odpojíme príves. Nájme tu. A ja sa idem mrknúť fakt po nejakom normálnom žobe. Tak, viete, čo ma napadlo? Napadlo ma, že nebudem nič prekladať, kašlem na to. Zoberiem tam proste obidva nákladňajky, zoberiem tam freestara, zoberiem tam aj GMCčko a vôbec sa s tým nebudem ako tu halúziť, takže freestara hodím mostu. Počkám ho, potom pojem GMCčkom taký k mostu a v tejto epizóde skúsime odviesť náklady na tú farmu, za čo bude 3,8, už sa bude dať kúpiť takmer všetko, čo bude potreba. Takže poďme na to. A ešte sa pre istotu pozriem, či náhodou mestský sklad, chybejúci stroje. Chybejúci sa, či to náhodou nechce doviesť. Ten betón odtiaľ, to na čo ho tu budem nehávať? Otázka, či to chcú práve hentam. Tak, alebo na takom inom frekventovanejšom mieste dá sa použiť toto iné. No, nevadí. Zoberiem ho tam, fakt. Pripojiť. Poď, zoberieme tam aj ten príves. Nebudeme tu nehávať na pospás osudu. Ja. Na milimetre. Pekne. Vodička. Trojací na automatik. A jeden kamaráde. A jeden kamaráde, to je nádhera. To nebude žiaden problém, ak sa myslím. Neboj sa to... Rozbal to úplne v pohode. Ty ale pekne zlý. Ten tyrak. S tým nákladom. Výborne. Môžeme si trošku. Toto dá, že tam ten strom bude zaujímavý. Už to musím tu pomaly začať točiť, pretože sa v tom blate fakt držím. Ej. Musím si pomôcť. Už teda považujem za normálne. Poď. Bez problémov pôjdem ďalej. Poď. Som zabára ten príves, tak je ťažký. Naozaj je to parádny náklad tých betonových panelov. Snáď ich fakt nevezem zbytočne, no nevadí. Ale tam si myslím, že bez tej napej v tom mestskom území, čo to tam je, tak to tam bude celkom akože vhod ten kolesona potom previesť. Mám nachystaný, že? Parádny prívez s betonovými blokmi. Teda ja myslím, že sú tam v pravo hore. Na východe toho Michiganu, jak sme tam boli na začiatku s tým GMCčkom. No. Takže tu budú takom akoby relatívnom strede mapy. Po ruke nejakémukoľvek transportu. Tam boli docela také schované, že? Keď možno by sa dali aj predať. To je otázka.
Poďme s nimi tam uvidíme. Stále sa dajú previesť naspäť. No a myslím, že sa blížime k mostu. Takže v tom prípade... Áno, blížime sa k mostu, presne tak. Ja by som to chcel dočisto skúsiť, že prídem sa s tým ďalším kamienom a poťahnem to všetko za sebou, ako som to videl už u iných hráčov SnowRunneru. Aj keď sa mi to teda osobne moc nepáči, ja vidím to ako takovú divnú vec. Ale prečo to neskúsiť? Jak to pôjde, to sa uvidí. No, takže vypnem motor zatiaľ. Mám tu odstavené naše hovedko, nášho freestára. A prepínam sa na GMC-čko. Tak, frajere. Doprava a vzhúru ke hviezdám. Tak, poďme na to. Zase úplne iný nádherný zvuk. Nádhera, veľmi pekne spravená je tá hra. Musím to znova povedať, pretože naozaj to stojí za povedanie. A to hra je naozaj skvelý prírastok do hernej knižnice každého dobrého genera. Človek si tu fakt užije pekné scenérie, náročnosť, trošku uvažovanie logistiky, takže ako dá naozaj tej hre to pridáva na kredite hodne. A človek sa cíti tak, že si za svoje penízky zaslúžil naozaj solidný a slušný prírastok do tej svojej knižnice. Za mňa doporučujem všetkými 10, 20 aj 300 miliónmi prstami všetkým možným naozaj zahrať, odskúšať, potom hodnotiť. Jednoznačne je to zážitková záležitosť. Tak, pokračujeme ďalej do stredávkeho mostu. My sa s chlapcami vydáme na hornú základňu, tam bol nejaký hodný mestský vysunutý ksicht a na tom naložíme nejaké haraburdy a povezieme ich na tú farmu. Zachránime tým nejakým spôsobom dodávku jedla, takto sa dozvieme tam. No a ktorý nám môže sa hodiť nejaké drobáky. Budeme dobrý skutok. Čo viac, čo aj môže žiť, že? Tak. Čo nás máme za zatáčkou. A tam ho vidím svieti za mňa. Dobre. Ide na malý kusok. Na výborný pohľad z kabiny. Má to poriadny čumák, takže sa to veľmi zaujímavé vláda. Je to pecka úplná. Má z toho dobrý pocit. No a teraz chill, kto bude ťahať? Ja myslím, že by mohol ťahať tady toto GMCčko. Pokiaľ má samozrejme tady Brisuda, Vincent, Abraham, Klokočovský pustí pred seba, že? Takže dáme vypnúť motor a vymeniť auto.
No. Tak, stiahnu aj kamion za nami. Radšej by som hovorím, ťahal to s tým GMC-čkom, ako s tým Freestarom. Aspoň tu po tej ceste. Takže toto trošku odstavím na chvíľku. Tady ten ťahač. Dám si vymeniť auto. Ťahať takto. Keď už. Keď sa mi len príde tento stroj akože úplne niekde inde. Tak. Nádhera. Nájdeme ju tam pekne pospolu. Tam je tam žiaden problém. Na tej rovnej ceste to je veľmi fajn. To bolo niečo úplne iné. To vieme, že to dá ísť trošku opatrnejšie. A ináč tu je čerpačka a ten mestský sklad, o ktorom celú dobu hovorím. Asi sa mi nalepil na čo mám môj pekný. Čo si? Na drogách? No, ja sa uvedomím trochu. No. Nie, ja zas. No výborný, teba dedo učili dodržiavať odstup. Nikde asi, že? No. Výborne. To sme presne potrebovali. Oh. Tady Freestar mi chce tvrdiť, že si nedokáže poradiť nejakou značkou. No vidíš. Všetko ide, keď sa chce, že? Bol zober ten šialený náklad. Tak, aby ste potrebu tankovať. Neviem, tú značku, to ťa baví, máš, ja neviem, suvenír. No. Tak. Zastavíme. Dáme si pauzičku, bagetku, v klidu kafičko, auto, cigárko. Tak to má na pumpe vypadať. S peknými úsmevmi a tak. Dobrý večer, počkajte, hneď sa vrátim. Tak a máme po krátkej pauzičke. Môžeme sa vydať naďalej. Ešte by som mohol dotankovať. A môžeme sa vydať na ďalší postup. Mestskému objektu. Vezmeme tady tento náves. Príves. Necháme ho tu.
keby bolo treba, viem, kde je pražský stavený. Sice na križovatke, ale myslím, že to je také docela fajn miesto. Nebudem komu zavadzať. A viem, že ho tu nájdem. Tak. Alebo počkaj, ešte som chcel... No... Či by to nám nešlo vyložiť, ale to asi pôjde. Nakoľko... nevidím dôvod. Znam, že to umyslím za natúrskou. A snažím si myslím o to, co si pevnú. Na sluku vybaviť môžeš. Môžeš ju doručiť. No, pozriem sa potom, čo to je za úko, ale čo s týmto? No. Skúsim sa ešte dostať s týmto, len tam. Neby náhodou. Ale... Až takto, hej, sa to tu bere vážne. Dobre. Sa nedá zhodiť, tak vieme. To není jednoduché, to je strašne dlhý náves. Ja tu rozhodne sa nechcem o nič opierať, nič oškreť. Ja musím to fakt opatrne. Čo tak divne ťahá, čo je mu? Poď normálne niečo, tu robíš tanečky. No a čo je tu? Nič. No nič, nechám tu ten príves, tak či tak. A ideme zistiť, čo treba kam doviesť. Idem sa na to mrknúť. Motel S. Dovez do motelu zaplachtovaný príves. To je fakt výborné. A to určite teraz idem riešiť. Tá výžeja. Ja teraz riešim tam niečo aj na dávku jídla. Nie. A my teraz riešime smačná úroda. A necháme to sledovať, čo nám to lepšie pozerá. Tak. A pred nami by mal tu niekde byť. Podvalný s rampami, to je ten, čo som teraz doviezol, ten tu nechám. I vlastne, počkaj, ešte sa dá dovieť až sem, ešte nie, tak nie, nebudem ho tu nechávať, ešte ho chcem dovieť ďalej. To som si vôbec neuvedomil. Že už sme tam. Má zmiatol tu ten motel. Takže spojíme a poďme odtiaľ to normálne preč. Hej, tak. Poďme sem dole, tam prednes neviem komu. To tu nikto nejazdí iný. Som už hovoril, že by sa tu možno páčil, keby sa sem tam aspoň nejaké auto rútilo oproti. A to má aspoň trošku nejaký... Nie, nie žiadna veľká premáta, sem tam nejaký proste scout alebo také niečo proste, teda ako nejaký tyrak proste s niečím. V rámci vygenerovaného nejakého kódu, keď proste ty budete týmto smerom, tak on sa rozbehne. To by mohlo by to byť pekné, neviem. Je to taková trošku sem tam také, také smutné. Aj nejaké to zviera v tom lese by som uvítal. Moje pohľady na vec, neviem, jak by to ovlivnilo hru a podobne, ale že by to bolo fakt moc pekné. Tu je ten jeden príves, ktorý potrebujem. A tu je nejaký warehouse, znamená sklady. Takže teoreticky môžeme skúsiť, či náhodou sa tu nebude tak využiť tento valník s tými betónovými prívesmi. Ukáž.
Práva na klavu. Príves. Nalož. To si to len naloží proste. Takže to je žiaľ. Žiaľ. Musím to tu niekde teda odstaviť. Nemám to na tom parkovisku. To si myslím, že bude najlepšie riešenie a... A to bo. No, zrovna takto som to tu nechcel dať. V žiadnom prípade ako. Úplne inak sa zase točím s tým prívesom, ako by som bol totálny Yoda. Naozaj. Na 30 razy. No, musím to tu takto urobiť, lebo na mňa som tam domotal, zamotal úplne. To čo? Čo bol na nejaký sek hra? Dívaj, na mňa sa tu zasekol ten kôž. A nejde preč, no tak to je fantastický buď. No dobré. Nepočal nikto, že ten kôž dojde, že máš sem. Tak to super, super buď. Fakt, že hej, ty bude. Ha. Dobré, príbe si môj pekný. Nechám ťa niekde v týchto miestach, dívaj sa. Čo je za... Ježiš, vidra. Tuto, tuto ho dám, tuto rovnú cestu. Fakt bez tak je to obrovského vedo. A zase ako s tým poďme preč. No skúsim ho ešte nejak otočiť aspoň trochu. To ušlo zase, hej. Sa mi to celkom ľúbi. To by nemusel nikomu nejak úplne chcel zavádzať. Hej, takže. Otočím ty račik môj pekný. A idem si preto prives s tehlami. Som zahliadol niekde týchto miest, áno, tu je. Bude nový príves. Ten príves ukrýva jednu vec, ktorú potrebujem. A to sú cihly. No, učka, počka, počka. Tak. Ah.
A čo to nejde pripojiť? No, na mikroskopický milimeter. Však dobre, no. Tak je to správne asi, hej. No, a máme teda trivies, ktorý má cihly a nástroje. Ja potrebujem dve cihly, neviem na prkná a kovové trámy. No, ale teraz... Ja odložím ten zbytok. No tento už... No ten nákladník odstraní asi nejde úplne. Odstraní náklad. Môžeme niečo z toho dať preč. No. Pretože fakt budeme potrebovať tie kovové trámy aspoň jedné, to by som mal zobrať na ten príves. A odtiaľ to dať preč, odtiaľ to dať preč tie nástroje, čo z toho sú nástroje, čo z toho sú cihly, že? No to má takto vedieť, no tak, toto sú cihly, takže toto preč. To sú cihly. Nástroje podľa, že by som mohol naložiť iný tovar, čiže kovové trámy. OK. Tak. Aj keď musíme byť brkli, zavolám sem to druhé vozidlo, s ktorým tu počkám. Teda s týmto tu počkám, tak, a prídem sem s tým flitom, s našim GMCčkom, neviem čo, akým flitom, GMCčkom, a uvidím, čo sa mi podarí naložiť s ním. To bola pumpa, že? Čerpačku už obídem potom, ale... No. Tých 20 litrov možno budem potrebovať, ja sa vrátim. Nehnevajte sa. Bol sa nechce dívať, opäť zase to môže pretočiť. Myslím, že to bude tak minútko, máš dve. Ja sa tuto kúsok vrátim tej čerpacej stanici. Aspoň po jednu bagetku a natankovať. Takže polovička. Tak. Dobre. Tak. Tak. Neviem, niekto som započul. Niekto zás mudroval, že snowrunnery nejdú spätné zrkadla, že chybičky hry. Neviem, ale ja spätné zrkadla vidím normálne to, čo v ňom vidieť mám. A to je zadok auta, cesta a tak ďalej. Oni nejdú, keď to máte najnajnejší detailok, takže niekto bol zase opäť vybavený. A robil tu z toho drama. Snow
normálne namakanie spravené, spätnú kava fungujú. Je to tak všetko, je to tam skutočné. Tak. A som tu. A tu potrebujeme naložiť tie kovové trámy. Tu máme nejakú záležitosť. Tam sa idem ešte pozrieť. Počúkam tady to. Chybejci stroj aktivováno. Tam si sa pozrieme, čo to zase nás bude chcieť. No jasne. Ty brďa. No tak to si ukolí. Na druhom konci sveta. To vôbec nič. Hej, to som si myslel len tak. No a matkovo pozreli a aktivovali ukol. No. Len tam mám nejaký skladík. Som tam lepšie zacúva. To je už. Tu máme kovové trámy. No, nič viac v podstate tu ani nemám v ponuke. Naložiť. Naložiť, ešte poďme preč. Ešte je jasný a daný. A čo teraz? Ja sú poďme potom ďalší priviezok. Dohromady by som mal mať všetky veci, čo potrebujem. Ten priviesik máme. Priviesik máme tu. To je ten vankový. To je ten návis, takže tento by musel ísť toto a tento si musí spre tamto. Presne tak. Takže toto vypneme motor. Vymeniť auto. Restar. Toto prosím ťa odpoj. Tak jak som predpokladal, s tebou pôjdeme dopredu pod ten náves. Teda by mal byť niekde v týchto miestach. To je tam, presne tam je. OK. Pôjdem si poň. Nádherná destinácia, pekne prepracované tu farmičky, rôzne vyklenky, toto tu, všetko, domčeky, no bomby. Fakt je to super skvelé. Dúfam, že toto nie je ten náves, na ktorý nemám tú zadnú... Jej, pomaly. Tu priponovanie, som zvedavý, či to pôjde. Jola. Perfektné. Tak, a mám tu naložené čo? Prívez, ty vrža, nástroje, nejaké koles, nástroje a cihly. Takže teraz celkovo mám tu jedny cihly. Hej, tu mám ďalšie, čo to sú dvoje cihly. Takže to máme. To máme. Cihly. Drevená prkna, nemám kde naložiť. Ako je tam, takže drevená prkna, potrebujem niekde vyložiť dve veci.
Ako môžem práve na tomto... na tomto chlapcovi. Vyložíme to tam. Dobre. Môžem sa vydať... No, ale už to bude teraz ťažký náklad, teraz už treba ísť opatrne. Jojo, vidíš ty, vieš tady to. Vieš tady to a musíš nabrať dvakrát kovové trámy. A to zvládneš iba ty, lebo tam ten prívez, na to nemáme tam miesta. Takže musím sem s ním ísť, aj s týmto. A to vidím, že budeme pokračovať po krátkej pauzičke. Tak, pauzička je za nami. Môžeme pokračovať v ďalšom pojazde. A to konkrétne len už stane v plánu. Poď. Nakoniec musím samozrejme uznať, že ma prekvapili tie vozy s tou svojou silou po tých niektorých cestách, takže paráda. Tak som sa bál, že bez tých pneumatík to bude v prdeli. Ale dá sa toto zvládnuť, len to fakt treba dobrovo fyzicky zvážiť na čerku. Snaží sa to tak niekto povedať, čo bude nadvezované ďalšie. A je to potom naprosto paráda, tak sa mi to nesmierne ľúbi. Nesmierne ľúbi. A to hra má šmrnc, má všetko úplne... No. To bolo kecov, teraz skutky. Keď si užili jazdu už trošku zaujímavejším nákladom, jak to teraz. Je to celkom slušný náves. A úplne na váha, ale ide si pomerne neskutočne dobre. Normálne sa u toho baví to vidieť. Dívaj sa na nádhera. Bombastic, Mr. Fantastic, jo. Je to dobré, je to dobré, je to parádne. Tak poď. Sergej, a teraz sa hodíme sem. A budeme tajne dúfať, že sa naložíme aj bez Riavy. Tak to tu rozbijem. Tak. Ukáž mi, čo je stále nákladu. Drevená prkna. Výborne. Nedostatek místa, no ja viem o tom. Takže. A vyložiť sa nedá nič, že? Na čo? Ani jen tam. To sú len prívesy. Nič iné tu nevidím. Pila. A drevená prkna. No, takže správa nákladu. Je takto. Takto. Odstránime. Môžeme tie nástroje. Žiaľ Bohu, no. Balitka alebo nepomôže. Úplný náklad, takže toto. A toto. Dobre. Teraz správa nákladu. Dávaj, naložiť. Tak, drevo. A drevo. Výborne.
Tak. Takže máme všetko, máme naložené, to sú na kontrolách, sa vraví. Mám tu jedny tehly, dvoje prkná. Mám. Takže máme dvoje tehly. A ty máš ešte kovové trámy. Jedenkrát. Je to tak? Jedenkrát, dvakrát, dvakrát. Pecka. Takže doviesť na farmu. What's a go? V podstate. Takže, vylez mi odtiaľto, zlatý môj. No ano, tak. Aj, no. Myslím, že to nebude žiadny zadrel. Pre ten náves. Tak poď, frajer, hrdina. Ľudu. No a tam sa môžeme v podstate počkať. A opäť sa zase skúsiť ťahať, čo to bude robiť, no to som strašne zvedavý. A tak je to relatívne dlhá dobrá cesta, takže by sa to ťahanie možno vyplatilo. Musíme to ísť akoby dvakrát. A potom sa tam zase odpojí na tyky životky, takže v pohode. Zdalo, som videl kolosa vo vzduchu. No. Tak, aj tu sa prebrodíme ešte relatívne ľahko. Tak, veľkú pauza. Tak, máme tu riečku malinku. Toto by sme mali zvládnuť úplne bez problémov. Naozaj to dá nádejne bez nejakých závažnejších či nevadí to veľmi dobré. Čo to? Taký šmyk som dostal. Trošku rozbehol. Zás, pozri. No ale mi to vôbec netočí tým kolesami. To je zase ďalší bug, alebo čo, jak tu mám rozumieť? Čo sa deje, mám? Dosť zvláštne, neviem, či ste si to všimli tiež, ale... Normálne vo vzduchu kolesa, ako sú divne, či čo, ja neviem. No už mám tam tretíkrát. Za poslednú pílku. Tak, sme na tom, na tej spoločnej križovatke. Ja zas. Nie.
Milano Mekov sa vzduchu, áno. To sú jeby. No a stále divaj, stále nedočiahne. Tak to, ten moment prevyšuje ten nákladiak. Aha. Takže nie bug, ale fakt vážne prevýšenie, no tak fajne. Som rád, že sa to vysvetlilo. Prdia. Oh. A zase na zadný. Toto nie padá dobre. Nakoniec som to zvládol, dobre, dobre. Krásne vysvietlený ten kamion vzadu. Neviem, čo som ho zasol, tak vidíte, je krásne. Na to rozstavu ostaneme stať. Pretože... Idem si pre ten druhý nákladačik. Áno. Tak. Ideme motorček. A necháme ho spinkať starca. No. Tak. Máme. GMCčko. Poď na to, hrdý pane. Perfecto. Ten istý prípad, ale som zrovna po ceste. Samozrejme to tu nemusím dávať, ale budem sa rýchlejšie orientovať. My sme mohli túto epizódu dohnať do zdárneho konca. Myslím, že po stretnutí tých dvoch kamionov môžeme dať pauzu, respektíve konec epizódy, ale tak uvidíme, aký bude čas. Aký bude čas a podľa toho sa rozhodneme ešte. Aby to nebolo zase ešte moc dlhé. I keď to dlhé proste je, no. Takže čo? Dobre, ten si pozrie a pozera na budúco. Pohodička. 20 litrov zatankujem, to jasne. Jednoduché odbočenie, žiaden komplikačný. Ej, ale stoj! Čo som tankol za jazdy? Ach jaj, to bolo trasné, teda sorry, že tým som nejak neubrzdil, neviem prečo. Som bol akýsi rozbehnutý, no. Nevypadalo to pekne. Som tankoval nejak v 5. ozduch zrazu. No. Stále pokračujeme. Splnení tej toho úkolu od farmy. A už vidím svoj druhý nákladák. A vymýšľam, ako by som to teraz... To treba ho obísť. Určite bude treba. Perfektne, to som presne chcel napaliť do toho oného. Fakt trúbka. To je vozidla niekedy. No. To mi učiahne. Takže
Musím takto prepnúť. Tak poď hovino. Môžeš nás ťahať oboch. Krása. Krása. No, dva nakladiačiky, nádherné, plne naložené. Moc pekné. No a vlastne chýba nám absolvovať túto cestu do farmy. Čož nám teda epizódu predĺží ešte o nejakých, odhadujem, 10, max 20 minút. Takže poďme na to, drahí priatelia, sledovatelia, známi a neznámi, poďme sa kochať ďalej týmto nádherným dielom, veledielom, názvom SnowRunner a jeho dokonalým prístupom k všetkému úplne bez nejakých zásadný výčitiek. Takže poďme pokračovať. To človek nedá spať. Hop. Teraz sa skúsime prepnúť ďalej. A ponúknem tady túto možnosť pánu. No. Poďme sa prepnúť trošku. No, to by šlo. Tak, dobre. On pekne ide na svojom. Na svojom a ide mi do kamy za sebou úplne v pohode. No, aby dvoch frčia motory, majaky, všetko. Ja si teda na tomto majaky nemám, ale tak myslím, že akože všetko funguje, svieti a hlavne idú tie motory na obidvoch vozoch, takže všetko je úplne parádne vymyslené, budú si dobrzdiovať a podobne. Mal by. Ja si tu musím vianocky macať. No však trošku terén. Ale to už, ak ma sledujete od začiatku, tak vám to terén poznáme, že? Takže nás to v podstate by nemalo nič prekvapiť. Aj keď teda ideme v takejto cirkus kolónii. Originál cirkus, fakt. No, tu ten výborný stromček hodený na zemi, ja neviem. To je vždy po Vianoci, že? Stromčeky po zemi všade. To je veľmi rýchlo. Pôjde, prejde, hlapoc, ale aj úplne, že aj. Zatiaľ naprosto pohodička, parádička, všetko je naprosto v pohode. Kúsok od cieľa, ideme obidva kamióny naraz, čo ma nesmierne teší. Takže robí som si vychutnal obidve jazdy, ale tak ako je to také prosvoké. Mi to príde ekonomickejšie časovo. Krásna kolona.
zásluh. Tieto chvíľku sa nie, človek nedíva a okamžite to napáli do nejakého vodidla. V tom lepšom prípade. Ideme. No. Dnes prichádza okamih. Farma je naľavo, takže je to všetko OK. Poď, poď, poď. Tak, teraz asi už som to odstavil, len si ešte užijem jazdu aj s tamtým. Hej. Dočiknem dokonca tady toto. To je tramia tedy. A v náve som bol zbytak, to je na pecka. Takže, tehly. Neviem, napríklad ešte nič, kovoje trámy, výborne. Môžem s tým popojeť. Vyberať tlantárie na chvíľku. No čo je? No čo je? Prečo nejdeš? Jako to si fakt zapadol, ale myslím, že ani vážne. Prisám, otcu, on to normálne zapadá. To je lama. No poď. Už sa potom niekde zvrtneš, viem si kde ani jak, no ale toto nezvládneš. Budeš musieť, kamaráde. Tak. Prepneme sa na ten druhý voz. A dovezeme ten zbytok. Tak, jeden. Čište sa. Prichádzam, prichádzam. Ty brďo, člobrdo, jesme tady. Ja to ešte trošku dám až zľava, lebo vidím, že tam ten preze mnou. To zľava nedal a ani je to úplne najlepší ťah. Tak. Nastavíme. Naložíme cihly. Tam dáme na prkna. A je to tady, smáčená úrada je hotová. Perfektne. Tak. Ďakujem teraz za pozornosť u tejto epizódy. Bolo to celkom výživné. Myslím si, že sme sa nenudili. A verím, že sa nebudeme nudiť ani v ďalších častiach tejto úžasnej a super skvelej hry SnowRunner. Tak. Ďakujem za pozornosť a majte sa krásne. Do počutia, dovidenia, lajky, odbery, to je jasná vec. Ahoj. I got broads in Atlanta, sister the lean the family, credit cards and the scammers, hitting the licks in the banner.